Ahojte priatelia a tí, ktorí sledujete môj kanál. Ďakujem, ak vám to nejak pomáha sa prepojiť so sebou, tak je to super. Kto so mnou rezonuje, je to fajn, a kto nie, takisto je to fajn. A dávam tu nejak tak videjka spontánne, však viete, ak ste si už pozreli nejaké moje videjka, že mi budú nejaké témy, nemám nič pripravené, ani nie som pripravená, tak si cupkám po lese. A prišlo mi, že aké je dôležité byť jedinečný a byť sám sebou, tej svojej energii, tej svojej esencii. Ono to vyzerá, že tie videá sú všetky na jedno kopyto, ono v podstate aj sú. Je to furt o tom istom, ale v iných farbách ako keby. Veľakrát sa deje to, že sa popierame. Poznáte to určite. A potom to mrzíme vlastne. Je nám toho ľúto, že sme sa popreli. Aspoň mi sa to dialo veľakrát. Že som stále mala pozornosť nejak dovon, že nech to je lepšie ako ja, nech to vie viacej ako ja. A ono človek asi dozrie do toho bodu, že to pustí, že ako si nájde tú sebahodnotu a tú sebalásku a to seba prijatie a prestane ako keby už hľadať dovon. A ono sa to dá urobiť tu a teraz práve, že to je také úžasné. Neviem, či to je podporované nejak teraz energeticky a ani nejak to nechcem moc riešiť, aj keď som o tom počula, že je to ako keby jednoduchšie v tom, že tu a teraz skutočne si môžeme prepísať veľa tých kódov, takých deštruktívnych v sebe, tých vzorcov a programov, alebo respektíve nedáva tomu už pozornosť. Takže prajem vám krásne okamihy so sebou samým, s tým prijatím taký, aký sme, lebo tá esencia tu prišla ako nejaký kód, nejaký dar, ktorý má tento svet trošku prežiariť. My sme tu prišli sa hrať, byť šťastný, byť radostný, byť úspešný v tej našej tvorivosti, v tom našom potenciáli. Takže posolstvo tohto videa je to, že buďme jedineční, buďme takí, akí sme, buďme pravdiví sami k sebe. A keď budeme pravdiví sami k sebe, tak to okolie bude cítiť a chytí sa aj to okolie potom. Nedá sa to robiť naopak, že by sme niekoho zvonku naprávali. Deje sa to znútra dovon. Tak toľko k tej jedinečnosti a k tomu nášmu potenciálu a esencii. A ten život sa nám začne skladať v nejakej takej ľahkosti, v tej dôvere. Len si to treba dovoliť a uzrieť tú našu krásu, tú našu bytosť nádhernú, ktorá je vo vnútri a ktorá je v tomto fyzickom tele a prišla tu nenáhodou.